Chcem sa vám poďakovať za to, že ste sa dnes prišli, merali cestu a našli si čas, aby sme spoločne povedali, že už toho máme dosť. Moje meno je Milan Mazurek a som predseda Prešovskej krajskej organizácie ľudovej strany Naše Slovensko a pochádzam z Kežmarku, kde problém, kvôli ktorému sme sem dnes prišli, poznáme veľmi dôverne. Čo sa týka okresu Kežmarok, tak je to ohľadom cigánskej problematiky zrejme najhorší okres Slovenska a preto presne viem, čo tu všetci občania Zborova a zrejme okolitých dedín pravidelne zažívate. Prišli sme sem dnes na to, aby sme povedali, že už toho máme dosť a aby náš hlas bol konečne počuť aj do Bratislavy a hlavne na ministerstvo vnútra. Predom chcem povedať, že ľudová strana Naše Slovensko nie je žiadna strana fašistická, rasistická, nacistická, ani nejaká iná istická, ako nás často označujú médiá, rôzne mimovládne organizácie a naši zapredaní politici. Jediné, čo im na ľudovej strane Naše Slovensko vadí, je to, že požadujeme, aby zákon platil pre všetkých rovnako, bez ohľadu na farbu pleti, národnosť, pohlavie a všetko ostatné. Musím, a to je dôležité povedať, že my nehádžeme cigánov do jedného vreca. Ja poznám veľmi veľa slušných cigánov, mám mnoho kamarátov cigánov a niektorí sú naozaj veľmi dobrí ľudia, ktorí nám môžu ísť príkladom. Bohužiaľ, dnes sme tu pretože väčšina z nich sa stáva asociálnymi parazitmi a namiesto toho, aby si sa snažili nájsť si prácu, snažili sa rešpektovať naše civilizačné hodnoty a žiť podľa hodnôt 21. storočia, nevedia nič, len klamať, kradnúť, vraždiť, znásilňovať a lúpiť. Málo kto z vás vie, že pár dní potom, čo sa udial tento hrozný prípad tu v Zborove, dvaja asociálni cigáni v blízkosti Nitry znásilnili len 13-ročné biele dievča. Ja si myslím, že takáto intenzita cigánskych útokov na Slovensku nás oprávňuje k tomu, aby sme konečne začali niečo konať. Aby sme konečne povedali, že je toho príliš veľa. Minister vnútra Robert Kaliňák je schopný na 50-kilometrovom úseku okresných ciest postaviť jeden stacionárny radar, jeden mobilný radar a jednu bežnú kontrolu. Účelom týchto troch inštitúcií je len jedna jediná vec. Vyberať od ľudí peniaze a plniť štátnu kasu, ktorú predtým rozkradli. Bohužiaľ, ten istý Robert Kaliňák nie je schopný zabezpečiť bezpečnosť oblastí, ako je Zborov, bezpečnosť oblastí po celej Slovenskej republike, ktoré už naozaj dlho trpia zvýšenou mierou kriminality, hlavne kvôli blízkosti asociálnych cigánskych komunít. Robert Kaliňák nie je hlupák. Naozaj. Oni na ministerstve vnútra, úradníci, všetci vedia, ako to na Slovensku chodí. Každý z nich pozná, aký je problém a je oboznámený s tým, kde sa tieto rizikové lokality nachádzajú. Bohužiaľ nerobia nič. Nerobia nič z toho dôvodu, že sú im životy Slovákov, slušne pracujúcich ľudí, úplne ukradnuté. Nerobia nič, pretože pre nich ani nič neznamenáme. Jediné, o čo sa starajú, je ako si naplniť svoje vrecká, stavať si luxusné vily, jazdiť na luxusných autách a rozkrádať náš spoločný majetok. Verte mi, že všetci, ktorí tu dnes sme, či už zástupcovia ľudovej strany Naše Slovensko, alebo aj sympatizanti z celého Slovenska, ktorí sme sem dnes prišli vás, občanov Zborova, aj okolitých obcí podporiť, by sme boli omnoho radšej, keby sme tu dnes byť nemuseli. Keby sme tu dnes byť nemuseli a život slovenského občana by nebol zmarený takýmto zbytočným a brutálnym spôsobom. Bohužiaľ, Slovensko nie je bezpečná krajina. Slovensko už viac nie je bezpečná krajina a intenzita cigánskych útokov sa stupňuje. Pomaly každý týždeň alebo 2 týždne cigáni niekoho brutálne dobijú, zmlátia, zavraždia a aj znásilnia. A my sa máme zmieriť s týmto stavom, držať hubu a krok, pozerať smutne do zeme a sledovať, ako sa nám naša vlastná vlast mení na rozkradnutý cigánsky Banistan. Ja sa pýtam, budeme donekonečna tolerovať tento súčasný stav? Necháme vládu v Bratislave, aby sa nám dobrovoľne, aby sa nám veselo vysmievala, robila si z nás srandu, nechala nás vraždiť, byť klupami asociálov, ktorí sú dnes nadradení slovenským zákonom? Každý z nás vie, že slušný pracujúci človek je na Slovensku omnoho menej, než asociálny parazit alebo zlodej v parlamente. Slušný pracujúci človek dnes totiž na Slovensku neznamená nič. Asociál alebo zlodej v parlamente si dnes zasluhuje takú nevydanú
a zvláštnu ochranu a stanovisko nad zákonom. Jednoducho, či už asociál alebo zlodej v parlamente môže beztrestne veselo kradnúť, lúpiť, znasilňovať a nič sa nedeje. My sme sa dnes prišli na to, nielen preto, aby sme poukázali na súčasný zlý stav z našej spoločnosti, našej vlasti, ale prišli sme sem na to, aby sme vám povedali, že ešte stále existuje nádej. Ešte stále je tu možnosť, ako tento hrozný stav zmeniť. Ešte stále je možnosť, ako zabrániť, aby asociáli ďalej vraždili našich ľudí, znásilňovali naše ženy a smiali sa nám do tváre, pretože pred zákonom sú beztrestní. Sme tu dnes ako ľudová strana Naše Slovensko a chceme vám povedať, že tak, ako sme sa dnes prišli postaviť za vás, sa chceme postaviť za celé Slovensko. Za všetkých slušných obyvateľov našej vlasti, ktorí chcú pracovať a žiť slušným a dôstojným životom. Bohužiaľ, v súčasnosti nemáme fakticky nejaké legislatívne právomoci na to, aby sme mohli súčasný katastrofálny stav zmeniť. Tieto legislatívne právomoci poskytuje jedine Národná rada Slovenskej republiky ako zákonodárny orgán Slovenskej republiky. Preto vás chcem všetkých požiadať, poprosiť, aby ste šírili pravdu medzi svojimi známymi, ľuďmi v okolí, rodine a povedali im, že ešte stále všetko nie je stratené, že ešte stále môže prísť doba, kedy sa už nebudú musieť báť výjsť večer na ulicu, aby ich neprepadla tlupa asociálov. Že ešte stále je nádej, ako zachrániť našu vlast a žiť slušne a dôstojne v bezpečnej a prosperujúcej krajine. Stačí, ak sa vo voľbách 5. marca rozhodnete správne a presvedčíte čo najväčšie množstvo ľudí. Ďakujem. Teraz by som chcel predať slovo pánu Jožovi Mihalčinovi, nášmu okresnému predsedovi vo Vranove nad Toplou a naozaj skvelému človeku. Ďakujem. Nech sa páči, Jožo.